Simonka, dôvodom návštevy malej dedinky Budmerice nie je iba to, že som sem chodila na druhý stupeň školy. My sme ju vtedy nazývali Mešťankou. Volám ťa sem preto, lebo tu dýcha na mňa kus z detstva. A nie je náhodou aj puberty? No jasné, že áno. Aj prvé lásky ti možno dýchajú na chrbát. No aj, prečo nie? Veď práve preto ťa chcem zaviesť na krásne miestočko, kde si rada zaspomínam aj na detstvo, aj na pubertu, aj prvé lásky. A ty si tu môžeš nájsť tiež možno. Čo, novú lásku? No, to sotva, ale určite si tu nájdeš maliarskú inšpiráciu pre svoje vysokoškolské štúdium napríklad. No, tak to som zvedavá. Vydrž si mi. Padne ti sánka, to ti hovorím. Do parku nás privedie krásna topoľová alej. Fíha, tak to je fakt nádhera. A prečo si ma sem nezaviedla skorej? To je ale otázka. A čo ja viem? Možno, že práve teraz dozrel ten správny čas. Vieš, počas letnej sezóny býva park zatvorený. To je teda na škodu. A to už prečo? Lebo tento park sa píši krásnou malebnou pamiatkou. Vieš čo, postavenou približne v roku 1890, tak nejak je to malebný kaštiel. Dom spisovateľov, o tom si určite už počula. Ale to si možno nepočula, že ho dal postaviť gróf Jan Palffy pre šlachtičnú, myslím, že to bola nejaká francúzska. Tak to písala história, ale či to bolo pravda a nakoniec tuším sa za ňou ani nevydala. No, asi pokladala kašteľ iba za taký malý svadobný darček. Dobre, možno máš pravdu. Ty si rozhodne pýtaj do vena väčší hrad od svojho vyvoleného. Čo sa smeješ? Vieš čo, môžeš mu zaspievať do úška napríklad? Ja som dievča z Budmeríc, mladá dáma, čo má štýl. No, dobre, vieš čo, radšej mu len niečo namaluj, hej, bude to istejšie. Asi 10-12 km odtiaľto, keď prejdeš lesíkom. My sme tu ako deti teda absolvovali branné cvičenia. Prišli sme k hradu Červený kameň, na ktorom si už bola veľakrát. Poznáš to tam? Tá príroda tiež bola skvelá, čo hovoríš. Určite tam ešte aj pôjdeme. Možno, že pôjdeme, ale čo keď si nájdeš náhodou nejakého Francúza a odsťahuješ sa do Francúzska do nejakého väčšieho hradu? Nebuď vtipná, prosím ťa. Nikdy nevie, počúvaj, tak to je ťažko, no. Ale Vavka, je tu fakt nádherne. Dýcha to tu. Čo tu na teba dýcha? A nechodila si sem ani do Mešťanky, vidíš? Nech tvoje štetce vychutnávajú krásu lesa, maľbu. Vyžívaj sa v tom, maľuj. A vieš čo? Ja sa zajdem brknúť, či tu nerastú nejaké hrybiky, lebo bolo ich tu niekedy strašne veľa. Nadarmo nevravím, že to tu má svojho ducha, svoje čaro. Ja som to vedela už od detstva, lenže život ma zavial niekam inám. No dôležitým je, že privial späť. Stále neprestávam veriť, že detský sen, aj keď oneskorene, sa mi aspoň šťastí naplní. Simi, zakývajme duchom umenia, aby za nami náhodou neplakali, veď my sa ešte vrátime.